Tak ťažko sa rozpráva po takomto zápase, keď prehráme a pritom sme boli veľmi dobre nachystaní na ten zápas. Celý zápas sa odvíjal podľa našich predstav. Dobre sme do neho vstúpili, nenechali sme sa prekvapiť súperom, nakoľko mal svoju kvalitu a sme to s chalanmi celkom, myslím si, že dobre ustali. Podarilo sa nám dať gól, čo všetko hral do našich kariet. Vychádzalo to podľa toho, ako to tréner očakával a je to škoda, že futbal nie je spravodlivý, nakoľko sme spravili, jedna chyba sa stala odo mňa, malinká nekoncentrovateľnosť od chalanov a super to nejak využila a dostali sme 2 góly. Teraz po zápase sa to ťažko rozpráva, ešte ťažšie to bolo na ihrisku, ale nemáme si čo nejak predhodiť pred seba, pretože každý dal zo seba maximum a myslím si, že ľudia, fanúšikovia to všetci videli. Musíme sa nachystať pondelok do ďalšieho zápasu, nakoľko ideme na Vion a kde chceme zase bodovať. Prísť zase na víťaznú vlnu.